Vítajte v maloobchodnej predajni spoločnosti Dynax Poľovnícke potreby Bratislava. Ponúkame vám špičkové zbrane najvyššej kvality, puškohľady, strelivo, ďalekohľady, oblečenie na poľovačku a ostatné príslušenstvo, s ktorým budete pripravení trafiť cieľ. Predaju poľovníckych potrieb sa venujeme veľmi dlhú dobu a spoločnosť Dynax Jan Kuruc so sídlom v Považskej Bystrici je od roku 1995 oficiálnym dovozcom ďalekohľadov a puškohľadov najvyššej kvality značky Zeiss. Tie si môžete zakúpiť u nás v predajni, kde vám radi náš tovar predvedieme a poslúžime dobrou radou. Ponúkame tiež odborné namontovanie puškohľadov a nastreľovanie zbraní do 300 metrov. Presná zbraň s vyhovujúcou optikou je dnes už samozrejmou podmienkou úspešného lovu. Ale mať dobrú a odnímateľnú montáž na zameriavací ďalekohľad, to vám dáva ďalšie možnosti navyše. V našej predajni si môžete zakúpiť okrem spomínaných ďalekohľadov a puškohľadov aj zbrane najpredávanejších značiek Lasser, Mauser, Merkel, Mannlicher a Hennel. K ním optiku svetoznámych výrobcov Zeiss, Swarovski či Leica. A pri kúpe kompletnej zbrane aj s optikou poskytujeme našim klientom zaujímavé zľavy. Svoje skúsenosti sa snažíme klientom odovzdať formou poskytovania kompletného servisu, vrátanie poradenstva pri výbere vhodných zbraní a doplnkov. V predajni Dynax Poľovnícke potreby Bratislava okrem už spomínaných služieb môžete zakúpiť široký sortiment tovaru pre poľovníkov a rôzne voľnočasové aktivity v prírode. Ponúkame vám aj zbrane od známych výrobcov ako sú Blaser, Mauser, Walter, Heckler a Koch a ďalší svetoví výrobcovia. Samozrejmosťou je aj možnosť zakúpiť u nás náboje najvyššej kvality, rôzne fotopasce, trezory, poľovnícke oblečenie, obuv a doplnky. Výber máme naozaj široký a profesionálny. Na svoje si prídu poľovníci, športoví strelci a milovníci prírody. Viac o nás, o našich službách, o sortimente a tiež potrebné kontakty nájdete na www.dynax.sk. Chcete byť úspešní? Staňte sa našim zákazníkom. Úspech síce nepredávame, ale dobre vás nám vyzbrojíme.